kakrhajmy do toho. Kikiriki! Holub, ticho. Harkovo. Krásny deň. Dnes je znova utorok. Ako vidíte z tunela. Zdravím. Urobila som krátulinký návod, ako sa dá upliesť mašla inak. Túto mašlu si potom môžete tavnou pištolou prilepiť na košiček. Napíšte komentár alebo video zdieľajte. Nech sa mašľu naučí aj niekto ďalší, alebo nech sa aj niekto iný pobaví. Do pletenia. Pekné Vianoce.